Tak ja sa opýtam, je to speváčka? No, si sa rýchlo toho zbavil. Nie je to speváčka? Nie. Speváčka. Čo? Moderátorka. Moderátorka. Adela, to môže mať taký potlesk silný. Nikto nemôže mať taký potlesk. Je to moderátorka? Áno, ja si tiež myslím. Takže by sme rovno dali tú Adelu hneď? Daj Adelu. Tak to bude najkrajší darček na rodenina. Áno. Ti prišla. Osobne prišla ti prišla za blahoželať. Maroško, poď. Prosím ťa, poď. A už sme moderovali aj spolu? Moderovali? Áno. Hej. Obyzaj sa, či ma cíti. Či ťa cíti? Áno. Či si cíti? Cítiš? Či mi rozprával? Týkame si? Týkáte, áno. Či mi hovorila do ucha? Cítiš ho? Asi áno, čo? A keď sme moderovali, tak... Sme moderovali tak, že ja som v polovičke zahodil všetky papiere, lebo to bolo zbytočné, lebo ty si rozprával úplne iné veci. Hej, pritaká, ja netuším, ale vraj áno. Áno, to bolo super. Čo to bolo? No, ale ona je fakt dokonalá. Ona je perfektná. No, blbé bude chlapci, ak tu bude sedieť niekto iný. To je pravda. Nie, počuli ste takto, také jemné ako zakrohkanie vnútorné, že to sa zasmiala tak. On sa tak smeje niekedy, tak ano. Vnútorne. Krochce. Krochce? Tak vnútorne, áno. Vnútorný kroch. Daj kontrolnú otázku. Moderovať si mohol s kýmkoľvek. Ale zahodil papiere iba raz. Iba raz som. Normálne, daj kontrolnú otázku, že či je to Adela. Kontrolná Adela. No tak dobre, tak skús povedať, meno uvidíš. Je to Adelka naša? Ktorá? No ktorá, tak Banášová. No dobre, povedz Vinceová. Ahoj. Bravo. A ty si speváčka. Ja som speváčka, herečka, nerozumiem. A toto som chcel povedať, lebo je, pri nej by sme na herečka divadlo tak, hrala svoje vlastne. Jasne. Tak sa hambím, keď to teraz hovoríš pred týmito ľuďmi. Áno. O divadle? Nie, ale veď keď človek veľmi chce, som aj športovkyňa, som výtvarníčka, čo len chcete na chvíľočku. Pri tom som ťa už videl, ale pri spievaní takisto, ale pri hercovaní ešte nie. No, vidíš, tak. Ale mnoho ľudí, áno, všetci hovorili. A čo hovorili? Čo, tak... Ej, takto sa tvárili. Áno, lebo na východe sa tomu... Tá vyrúcané penieži. Aj také. Nie. Počúva, Maroš fakt zahodil papiere, ty si ho zničila. Ale to bolo milé. Pekne si to povedal, ale je pravdou, že ja nemám úplne pamäť na tie texty, takže som si išla nejak samostatne, ale dali sme to, ty si tam dali, bycikloval. To bolo milé, mne sa a to medzi práve nami páčilo. Maroško veľmi rád nechá na toho druhého tie texty. Áno, tak keď mám dobrého partnera, nič lepšie nemôže. Zahodíš papiere a očami ti plat beží. Vieš, koľkokrát my sme o tebe už rozprávali v inkognite? Už na to hádali? To tvoje meno tu padlo milión krát. A netvár sa, že to nepozeráš. Ty? Ja sa tak netvárim, to nebol výraz, že nepozerám. To bol výraz, že zaujímalo by ma, že pri kom toto zaznelo všetko. Ty si pamätáš, kedy si tu bola naposledy v tejto televízii, Bjojke? Neviem, kedy som tu bola naposledy, ale robila som tu takú reláciu. A na to o varení, že toto? Volalo sa to, že recept na bohatstvo sa to volalo. Som tomu čítal komentáre, pamätám. To bola taká gastronomická superstar, ako keby tam chodili ľudia so svojimi tanierikmi. Lebo ja by som ťa nikdy do kulinárskej... nikdy by... Máš úplnú pravdu. Vieš, ako to myslíš? Viem, ako to myslíš. Bola som tam teda preto len ako moderátor, pozorovateľ, ktorý vedel prejaviť nadšenie aj nad úplne bežnými receptami na rozdiel od tej poroty. A teraz tiež neviem, ako sa mám tváriť, že vlastne ono to bol projekt, ktorý zarezonoval tak... Stredne by som povedala. Opýtaj sa, prosím ťa, niečo zdielne. Napríklad, či pravidelne sleduje, alebo teda často sleduje Adela Inkognito. Sleduješ Inkognito? Sledujem Inkognito a dokonca neviem, či som vtedy ti aj Miško nepísala. My sme tak ležali už taký polovýpustý na gauči. S mojim mužom, koniec vety. A my sme sa fakt tak smiali, to bola konkrétne nejaká časť, kde bolo neskutočne veľa takých vtipných momentov. To sú tie momenty, keď musíš zobrať telefón a napísať, že vy ste sa tam zbláznili. Ale teraz nesledujeme televíziu celkovo. Viem, že to teda stále je a normálne mám takú trému pred vami. To je prvýkrát mám taký ten naozaj pocit, že som v telke, lebo sem nechodím. Si? Ale ty si... Že som v telke. No. Adela, zatleskajte, nech si trošku odniesie nejaké pár. Čo si? Ako keď príde niekto prvý raz do telky, vieš, tak toto je to štúdio. Kamera. Toto je to ľudia, štúdio povestné, no? Ktoré som vždy len videla. Ale ja ti rozumiem. No, ale naozaj. Že nie si tu, ano. Ani tam, kde Vlado.
Ale si tam niekde, kde vlastne... Nie, ide naozaj presne konkrétne o toto štúdio, lebo a keď sa už bavíme tak otvorene, že tie televízie, a som veľmi rada, že už sa tak ekumenickejšie k tomu pristupuje. Robíme na tom, veľmi intenzívne. A že nerobíme teraz z toho nejaké ohraničené územia, ale toto bolo vždy to územie také, že ktoré len sledujem doma z gauča. Toto je to inkognito, ktoré len sledujem. Výborné. Zrazu som tu a je to, že... Tak... Tu. Tie, teraz, keď sledujete, tak už nie ste polovypnutí dvaja, ale... polovypnutý dvaja plus celkom dobre zapnutý plus jeden. Áno, ale v o tomto čase už vypnutý. Dúfam, že to povypínam. Sám, že tak zapne zase, ale no. Dobre, a dá sa to? Skúsim také normálnejšie otázky. Skús. Lebo... ja skúsim odpovede nejaké. K tejto téme, že keď niekto tvrdí, že joj, a spal som ako babetko, tak zrejme nikdy žiadne doma nemal. Ne. Predpokladám. Lebo ja si, všelijako, no. Ja si to predstavujem v hlave, lebo tiež sme vychovali pár detí. Spolu. Viktor, úplne že vyťažený. Ty, Deto. Nie sme až tak vyťažení. A toto teraz, som chcel počuť, teraz neviem, že ako do akej to miery to koho zaujíma a koľko máme času, ale je zaujímavé, že ľudia chodia denne do práce na niekoľko hodín, na 8 a možno aj viac. Toto my nemáme a myslím si, že to aj mnohí kolegovia poznajú, alebo teda skôr si myslím, že divadlo vie byť veľmi časovo náročné a vyčerpávajúce, ale také tieto naše pomoderúvávania sú... Je to žoldnierské. Žoldnierské sú časovo veľmi zvládnutelné a ľudia vidia niečo v televízii a majú pocit, že som tam stále, ja si toto držím roky a nechcem sa toho vzdať, ale tá práca za tým je samozrejme oveľa menej, ako to vyzerá. A tým pádom si to vieme tak nastaviť, že my máme zdieľaný DR, pokojne môžeme aj s vami, môžete sa pridať, keď chcete. A tým pádom naozaj s Viktorom nemusíme okrem jedného špeciálneho večera volať nikoho na pomoc. A všetko zvládame sami. OK. Kulturológiu si vyštudovala, viem o tom. Opäť zakrochkám. Chcem, áno. Ale robíš to. Chcem len vedieť, že či teoreticky niekedy v budúcnosti ešte to príde. Že by čo? Si sa tomu venovala. Vieš, čo si myslím, že ja som vďačná za to, že som to vyštudovala, lebo verím, že mi to dáva aspoň trošku nejaký taký prítomný pilier zákulisný v mojej duši a bytosti, že to používam aj v tej veľmi, povedzme, komerčnej alebo inej sfére, v ktorej pracujem, aby som nebola taká úplne jednostranná, takže ja si myslím, že to využívam. Ja tú kulturológiu tlačím, ale ľudia o tom nevedia. A... Budeš chodiť teraz častejšie k nám? Nemyslím do inkognita, ale všeobecne, že? Ako tajný hospraviteľ. Ja vôbec neviem a naozaj som si hovorila, že tá Jojka, že aspoň tam na Silvestra nie som. Uvidím podľa toho, aké budú okolnosti. Ale vieš, niekedy je milšia návšteva raz za čas. Áno. Čo je tvoj prípad? Priateľská ako... návšteva. Tak, tak, tak. A veľmi sa z toho tešíme. Že... Andelka, ja ti musím fakt povedať, že ty si veľmi fajn kolegyňa, skvelá kamarátka, pôvabné stvorenie ešte k tomu všetkému. Ty si naozaj veľmi fajn. Ale... A robí sa s tebou veľmi... Naozaj, úplne vážne. Úplne ja som čakala. Fakt si výborná. A veľmi sa teším z toho, že si k nám prišla ako tajne. Fakt, naozaj, potrebovala som to povedať. Môžem doplniť to, ale... Žiadne nie je u mňa. Počkaj, je. Ale nemyslíme si to iba my, ale potleskom ti to dali najavo aj naše diváky. Chcela tebe ešte povedať niečo, ale... Už si to uzavrel, ja som ešte chcela tebe povedať. Dajme sa tým bodku. Že viete, čo sa... Hej? No dobré. Ďakujem. Ďakujem, idem späť do tých televízií ostatných. Kde je ten istý kompark? Ďakujem, mám odísť? Tu sa odchádza? Nie, ešte nie, sa tu, chvíľu. Tu nám vždy zostáva. Tu nám vždy zostáva. Ja som chcela... Povedz to, nejasne. Ja som len chcela povedať, že Vládko, že my sme spolu v takom rádiu začínali, a teda ty si začínal skôr ako ja, a... Že ty si bol plne prvý človek, ktorý tak nejak veril mojim nejakým schopnostiam, ktoré možno ešte ani ja som im neverila vtedy. Vieš čo, na rovinu, budem úprimný. Ja som im nemusel vôbec veriť, bol som totiž to člen výberovej komisie. A veľmi sme sa dva dni trápili, že nič použiteľné. A prišla jedna žena, tá druhá sa volá Vera Vísterová. Áno. Prišla jedna žena a hovorím, máme. Pozor, ďakujeme veľmi pekne. Neboj sa, pri tebe si dávam. A to som nechcela teraz, aby si toto otváral, len my sme sa dlho nevideli a to som chcela povedať. A veľmi sa z toho teším, som mala, že si takže prišla. Čo, toto je druhý záver tohto rozhovoru. Mm-hmm. Dramaturgické to také. Dáme tam bodku? Čudné, ja si myslím, že áno. Dámy a páni, potles pre Vlada Voštinára za to, že... Ktorý ťa objavil. Adela Vinceová. Žena opradená komplimentami bola dnešným našim tajným hosťom. Ďakujeme veľmi pekne aj vám všetkým za to, že ste venovali priazeň dnešnému inkognitu. Budeme tu aj na budúce. Buďte aj vy. Krásny večer.
Alpan. Obľúbená kapela moja, Alpavil. Alpa samec. Alpa samec. Alpa Čino. Alfa Romeo, moje auto. Je to Karol Čino, keď budem mať syna, sa bude volať Alfa. Alfa Čino. Alebo Moka, alebo Kapu. Moka Čino, Kapu Čino a Alfa Čino. Budem mať troch synov. Kde máme hostia? Ak je z Prahy, ja ho zoberiem. Áno, dobre. Lebo trošku vyzerá homo. Lebo ináč nechce prísť. Nechce prísť host. Host povedal tajný, kým si neprebehneš o Finu, nepríde. Ale keď z Prahy ho môžem zobrať, lebo ideme.